Vážené dámy, vážení páni, milí hostia, milí študenti, vítam vás na dnešnom stretnutí a som milo prekvapená a potešená, že aj naši tínedžeri prejavili záujem o naše stretnutie. Písanie je môj život. Som spisovateľkou a táto stránka vznikla pre mojich priateľov. A ja som rada, že ju tu dnes môžem medzi nami osobne privítať. Ja musím tiež veľmi pekne. Som naozaj milo prekvapená z takejto účasti, takže ďakujem, že ste prišli, že ste mi obetovali tú chvíľočku, aj keď je dnes taký sviatočnejší deň, takže veľmi sa z toho teším a ďakujem veľmi pekne. Jej umelecké meno je Emily de Beňová. Žije so svojou rodinou v malebnej dedinke Slanské Nové Mesto na východe Slovenska. Je vydatá, má dve krásne dcérky, miluje sladké, prírodu a čítanie kníh. Vo voľnom čase sa venuje svojej rodine a písaniu romantických ženských románov, ale aj fantasy románov. Písať začala už v 13 rokoch. V rokoch 2013-2014 vydala fantasy tetralógiu Dva kroky do pekla. V roku 2015 debutovala prvou časťou tetralógie v objatí džentlmena. V roku 2017 prispela svojou poviedkou aj do zbierky poviedok Muži vs. ženy. V roku 2017 na jej konto pribudla kniha Dotyk túžby. Toto už je vlastne reedícia, ale prvé knihy bolo v podstate 5 kníh, z čoho mi už teraz vydavateľstvo vlastne spojilo do 3 kníh a ja som si knihy začínala vydávať sama. Tešila som sa na to, bola som nadšená, že ako to bude vyzerať, no ale nakoniec som sa dočkala toho, že knihy mi od toho tlačiara, ktorý mi knihy vytlačil, knihy sa mi rozpadávali, čitatelia mi ich vracali, bola som z toho strašne nešťastná. Potom som vlastne začala písať druhú sériu, tam som si už našla iného tlačiara, lepšieho. Tento mi vlastne už vydal túto štvordielnú sériu. No a keď som vlastne chcela som sa posunúť ďalej, nechcela som si knihy, lebo tieto knihy som si vydávala kedysi sama. Ešte som tie vydavateľstva nepoznala takto, tak som to chcela posunúť trošku ďalej, oslovím vydavateľstvo. Nakoľko moje fantázy odmietali, pretože som sa dopočula, že na Slovensku je fantázy málo frekventované, málo ľudí to číta, tak som začala písať ženské romány. A sú to ženské romány so štipkou erotiky. Takže sú to také šteklivejšie romány, keď som to začínala písať, ja som sa červenala asi tak ako teraz. Týmto som presadila sa, s týmto som začala vydávať knihy. Tuto mi, ja som mu napísala, poslala som a do pol roka bola kniha vlastne vydaná. A predtým ma 6 rokov odmietali, takže to bol pre mňa naozaj taký pokrok, že som si povedala, wow, je to úžasné. Začala písať takéto oddychové romány a naozaj musím poklopať takto, ako sa bude do dreva, že tie knihy začali byť obľúbené, ľudia ma začali vyhľadávať, takže som fakt bola nesmierne vďačná. Tieto pôvodne boli 3 a tu je vlastne záverečná 4. časť. Tu si čitatelia vlastne vymodlili, lebo chceli, že čo bolo potom, no dobre, zobrali sa, ale čo potom, chceli vidieť, čo potom. Tak ja som kvôli im vydala ešte jednu knihu a teraz mi to isté hovorí aj na toto, že čo bolo potom, akože teraz no dobre, boli manželia, uzmierili sa a čo ďalej. Tak rozmýšľam, že či náhodou naozaj nesplním im želanie a nedopíšem ešte ďalšiu časť, aby vlastne som im dušičky upokojila, že čo bolo potom. A ako ste hovorili o tej fantasy žáner, máte pravdu, lebo mali sme tu aj spisovateľa Juraja Červenáka nedávno, takže tiež mal problémy s vydávaním, odmietaním napríklad v našich slovenských vydavateľstvách. Takže všetky jeho romány skôr vyšli v českom jazyku a v Českej republike ako u nás. A je pravda, že dostáva sa to do povedomia a študenti radi čítajú Jurajove Červenákové knihy. Sú zaujímavé už tým fantáziou, ale píše aj kriminálne príbehy, detektívne, také historické. Tým, že u nás vaše knihy u nás chýbajú, takže sme radi, že budeme dnes môcť doplniť našu knižnicu a týmito vašimi knihami. A
Trošku ste nám to už predstavili, ale chcela by som sa spýtať, že čo vás inšpiruje v tom písaní. Možno trošku ste to už aj spomenuli, že teda záujem čitateľov, vyžiadajú si tie ďalšie diely, ale aký bol ten váš prvý nápad, že čo začnem písať a prečo, čo vás to ovplyvnilo, na ktorému začnem písať? A toto sa mi námec toho zrodil v sne. Lepšie povedem, bola to taká nočná mora, kde som sa zobudila spotená, vystrašená, Ježiši Kriste, čo to bolo? Hej, takže to bolo také fakt nočná mora. No a ja som si to nechala tak uložené v hlave a hovorím si to, keľu, to by bol celkom dobrý taký ten námet na knihu. No a nejako mi to tak dlhšie hľadalo v hlave a ja som si sadla za ten, ešte kedy si sa mala písací stroj, taký ten klasický, ešte stále ho tam mám v takej sentimentálnosti odložený. No a vlastne ja som to začala písať a uvedomila som si, že mám prvých zhruba 30 stránok. No to skôr niekto by mal problém s tou poviedkou, napísať tú poviedku, tak to obdivujem u spisovateľov, keď povedia, ako aj tiež v predchádzajúcom období nám povedala spisovateľka, že má problém prestať, že napíše 1000-stranovú knihu, alebo tomu odhadujem aj na 500-stranovú knihu, tak obdivujem spisovateľov, že majú takú fantáziu a vedia stále, čo písať. Majú tú múzu a ako ste spomenuli tie sny, môžem to aj potvrdiť, že veľakrát v tých snoch ma všelijaké veci tiež napadnú a ráno ich realizujem alebo v blízkom období. Takže niekedy to všetko zlé je na niečo dobré, že aj to, tá nespavosť môže byť na niečo dobrá, že nás vtedy osvieti a vnúkne nám nejaké myšlienky pekné. Tak ako sa to stalo vo vašom prípade? Som bola neznáma. Kto o mne vedel? V podstate nepodarilo sa mi presadiť s tým fantázii, tak som to riskla sama a vlastne vyšlo to tak, že po 5 rokoch mi poslali z 200 kníh 150 alebo koľko. Hej, a ešte som mala pocit, že sú tak pobalené, ako keď som ich ja tam poslala. Tak to mi bolo ľúto, hej, že vlastne ani to možno nebolo tak na očiach, aby to... Je to také sklamanie. Je to také sklamanie. Čo príde, ten prvý impuls, že 1-2 knihy, 300 kníh, už je to také povzbudzujúce a také... pre nás do ďalšej tvorby a tak je to. Tak som si povedala, dobre, v poriadku, ak 3 knihy, tak budú len 3 knihy. Takže oni mi vydali prvé 3 knihy, trilógiu, no a tá sa rýchlo vypredala. To naozaj, to som bola prekvapená, že páni moji, tak ako, to bol pre mňa šok po tých sklamaniach, že 2 knihy za mesiac, hej, to bolo, že wow, zrazu sa vypredala náklad a robil sa dotlač. Takže to som bola veľmi nadšená z toho. No a vlastne oni mi vydali prvýkrát 3 knihy, že jednotku, dvojku a trojku, na ďalšie vydavateľstvo, lebo nakoľko oni odmietli, tak ja som šla do iného vydavateľstva a tam som vydala ďalšiu knihu, vlastne tú štvrtú časť. No a keďže tieto knihy prvé boli beznádejne vypredané, nedali sa zohnať nikde a bol veľký záujem, tak vlastne vydavateľstvo sa rozhodlo, že ich vydá znovu, ale už v tomto, v jednom kuse, pretože v podstate ich to vyjde vlastne lacnejšie a nemusia stále doplňať ako tak jednu. Majú viac v tom prehľad, dá sa povedať. A zase sa mi aj páči, že má pevný obal. Doteraz som o tom len snívala, že stále robili nejaké obalky. A je to lepšia vec, aj zase nekrčí sa. Často sa mi čitatelia sťažovali, že čo majú urobiť, lebo sa im zalomili úška na tých knihách. Že vlastne toto sa im pozahýnalo. Rožovaná väzba. Lacnejšia tá väzba, áno, za to niekto volí. Niekto. Áno. Takže ono áno, aj takto vlastne. A tiež sa mi sťažovali, že zalomený roštiek je, že teraz to ako vyzerá. Stretávame sa s tým. Ale nie je to až taká vada, lebo to znamená, že veľa ľudí ju čítalo. Keď je tam veľa rožkov a trošku papúka, to znamená, že je kniha obľúbená. Mám s tým problém, lebo príde jeden čitateľ jednotku, príde tretí čitateľ štvorku a teraz ja musím sa v tom orientovať, či ste už čítali jednotku, dvojku, trojku, alebo teraz ktorá nasleduje. Dnešný deň bol ako stvorený na umieranie. Okolím sa začínali hemžiť ľudia, ktorí sa po dlhých dňoch odhodlávali k zachraňovaniu zaplavených pivníc, zakalených ciest a záhrad. Na cestách bolo vždy ešte prázdno, len občas sa nejaký odvážny vec preháňal na svojom aute mazľavou vozovkou, ktorá nielenže pôsobila zradne, ona zradná skutočne aj bola. A preto bol dnes tu. Tá cesta a pes, ktorý sa pripletie do cesty, si dnes vyberú svoju daň. Blížil sa k nemu malý biely Fiat a za jeho volantou sedela mladá žena. Na tvári mala úsmev a v pohľade radosť. Otvárala ústa a pokývkávala hlavou. Spievala. Jej hlas počul aj na diaľku. Nemohla ani len tušiť, že toto je jej naposledy. Vyletel pohľadom k autu a čakal na ten definitívny okamih. Žena za volantom spanikárila. Stúpla na brzdu, no auto na mazľavej ceste nemalo šancu.
Dostalo šmyk a vyrútilo sa rovno na most. Stúhol a čakal. Auto narazilo do betónového piliera priamo vedľa neho a zaznela silná rana. Predná časť auta sa pokrčila ako kus papiera a on tam iba stál a pozoroval to. Podišiel k autu, aby to nakúkol a zhodnotil, že žena vpredu je mŕtva. Obe ruky mala padnuté na sedadle a z uši i nosca sa jej valila tmavá krv. Dotkol sa jej na pravom zápesti aj napriek tomu, že už nežila, aby sa uistil, že je tomu skutočne tak a popri tom spozoroval jej zvláštne znamienko na pravom predlaktí. Bolo drobné, malo červenkastý odtieň a pripomínalo rozplechnutú kvapku krvi. Žena bola mŕtva a on vedel, čo teraz príde. Vystrel sa a vedľa jeho neviditeľnej aury sa zjavila žiarivá osoba v bielých šatách. Zmetene sa pozrela do auta a potom na neho. Ďakujem za odpovede. Takže to ma tak aj poteší, aj zaskočí, že hovorím, pani moje, veď ja som sa koľko s tým natrápila a niekto to naozaj tak rýchlo vie prečítať. Potom ja si hovorím, že tieto jednobuky, tak to potom, to už to len tak a už to má, hej, že kukáve, hej, kukáve, a sú, ja keď cestujem, tak si takéto tieto brožované dám do kabelky, aby som vždy mala pri sebe a zase v podstate, táto kniha je tiež hruba, len oni mi tu zmenšili písmo, aby v podstate bola tenčia tá kniha, lebo tým hruša je, báli sa, že sa vlastne rozpadne ten chrbát, že keď tú knihu otvoríte, že rozpadne sa, rozlepí a vypadajú stránky. Takže my sme to písmo zmenšovali s pani vydavateľkou a ono je dosť maličké, staršie dámy sa mi trošku sťažovali, že vlastne zle na to vidia, ale hovorím, no bohužiaľ, no mňa to veľmi mrzí, hovorím, možno keď bude dotla, že sa zväčšia tie písmenka, aby videli. Ináč tá kniha mala 330 strán, a vlastne vďaka tomu, že sa zmenšilo písmo na 271, že je útlejšia. A naozaj báli sa, že ten chrbát, že to nevydrží. A zase tiež tento vydavateľ druhý, on sa tiež toho strašne bál, ale dal to lepiť niekde do Čiech a som ako veľmi prekvapená, tá kniha perfektne drží, je úžasne zlepená na to, že je to taký kolos. Doslova, že je to taká väzba hruba. Je ešte tlač, kde je v podstate ešte tá korekcia, kde je ešte grafik vyplatený. Joj, veľa toho je. Je to nákladné veľmi. Že aj tá životnosť knihy je dlhšia, keď áno, je pevná v obale. Máme s tým skúsenosti tiež knižnici, že pre nás je vhodnejšia kniha s pevným obalom. Áno, keď vyberáme, tak niekedy hladíme aj podľa toho, že či má pevný obal. Áno, to je pravda. Takže fajn, tak dosť, ja si myslím, že dosť vyčerpávajúco, všetky ste nám toho dosť porozprávali a vysvetlili, tak ak by ste chceli vy na niečo sa spýtať, čo vás zaujalo, čo by ste vy sa chceli dozvedieť, ak niekto má také ambície spisovateľské, píšete slohy, alebo chceli by ste písať. Vy čo to máte, to D? D, Emily D. Beňová. D to je vlastne moje meno za Slobodná a je to Dale Korejová. Ale vydavateľstvu prvému sa to zdalo, že pane Bože, to vyjde na celú stránku, nie že len na polovicu. Takže oni mi urobili na miesto Emilia Dale Korejová Beňová Emily D. Beňová. A je to aj také umelé zvýšenie. Ja som tu mala zásku, že sa prišlo. Tak ďakujeme za príjemné rozprávanie, tešilo nás, že sme sa tu mohli stretnúť a naživo vidieť naozaj sme spisovateľku a rozprávať sa s ňou, tak ja by som sa aj teraz poďakovala, tým ešte nekončíme, nebojte sa. Niečo aj sladké, takže ďakujeme vám veľmi pekne za návštevu, tešilo nás a keď sa blížia Vianoce, tak trošku taký malý darček od nás z našej knižnice, nech ďakujem vám pekne, Ježiš, som dojatá. Ďakujem. A je také, že je to pre nás nové. Čím začneme, tombolu alebo darček? Všetko sme, možno tombolou, dali sme všetky teda tie listy, Slavka do zlosovania, tak tu máme. To vyhrebuje, kto bude vyhrebovať, kto sa odhodlá vyhrebovať? Niekto, alebo pani profesorku, poprosíme. Nevyžerujte nikoho. A je to číslo 18. Kto má 18? To je moje číslo. No, super. Pre koho? Pre mamu. Pre mamku. To sa im skôr páčilo ako fantazie. Takže to je moje. Môže rozdať. Dobre, tak idem. Alebo... Dnes ste o Mikuláši. Dnes ste taký náš Mikuláši. Tak rovno.
Tam je to naopak, tam sa dáva. Tam sú to variatka naopak. To nie je na pokračovanie, to je každá jedna, dovidenia, to je každá jedna. Je na povietku. Nám ešte dolíte. Nie, dolbí, ďakujem, hej. Tri v jednom, to je už len tam. Prístupné miestnosti, ale aj v chodbe.